No počúvaj ma, ty opičiak zastavený vo vývoji. Akože ty si fakt myslíš, že mne sa nedostanú informácie? Naozaj si myslíš? Akože to má byť ospravedlnenie, čo si urobil? Tlieskam, fakt tlieskam. Ty si fakt myslíš, že ja som degeš, ktorý objavil včera Facebookčík a dneska začal točiť videá, alebo čo si myslíš? Akože nerob zo seba ešte väčšieho pičusa, ako v skutočnosti si. Najprv na mňa natočíš short o tom, že sa mi vyhrážaš s gumipuškou. A keď ťa YouTube upozorní na to, že to není košér, tak to video zmažeš a prerobíš. Však ty tie príspevky upravuješ viacej krát dookola, ako ja mením spodné prádlo. Akože nedrbe ti tak trochu. Samozrejme to, že v každom tom jednom príspevku je skrytá hrozba, kde sa mi vyhrážaš, to je vedľajšie. To neriešim. Ja mám piči, či ty sa mi vyhrážaš alebo nevyhrážaš, ja z teba strach nemám. Mňa iné zvieratá nevystrašili a ne také hovno ako si ty. Veľmi by ma zaujímalo, v akej psychiatrii si ty dokázal urobiť psychotesty. To by ma strašne zaujímalo. Bol by si taký dobrý a poslal mi adresu alebo telefónne číslo, nech tam zavolám a nech si tie psychotesty spravím aj ja. Ale postneš tam nejaký priebaný mail, že akože dohodnúť sa. Potom ho vymažeš, našťastie som si to zapísal a idem tam napísať a príde mi správa, že mail neexistuje. Akože brácho, o čo ti ide? Ako sa chceš dohodnúť? Čo sa chceš dohodnúť? Jedinú dobrú vec, ktorú si spravil, tak to je to, že si vymazal príspevky z TikToku. Aspoň dúfam. Si v Nitre na Zobore? Asi hladný? A že dal by som si kebab? Tak mám pre teba to správne miesto. Zobor Grill, hneď oproti Vajcu, hneď vedľa Kôvadis. Perfektne som sa tam nažral. Porcia jak preslona, takže kto chce a má chuť, nech tam veselo cvála, okrem nedele sú otvorení každý jeden deň a čakajú vás. Zem naša krásna, stále nad tebou svieti hviezda jasná. Nádherná krajina. To fakt gratulujem, to je úplne super. A kebyže mám klobúk, dám ho dole. Ale ty si tak priebaný, že rozosielaš ľuďom správy na Messenger, na WhatsApp, hoci kde, všade, kde sa len dopracuješ, s odkazmi na tento skurvený YouTubeový kanál, na ktoré točím reakcie. Tak si ty kompletný? Ale hlavná vec, že ja o tebe rozprávam neprávom, že ty si hajzel, špína, chamrať a obyčajná zbytočná nula. A len tak medzi nami. Je tu taký jeden príspevok tam u vás, že ty tam nemáš prístup vraj na tento YouTubeový kanál. To je zaujímavé, že si mi napísal hneď, ak som vydal to video ohľadom toho, že zmažeš tie príspevky a tak ďalej, tak si mi hneď písal komentár, alebo pod ten short, že hneď súhlasíš s podmienkami. Potom si to vymazal, lebo si uvedomil, aký si kokot, že si sa prezradil. A to, že vraj na tom YouTubeovom kanáli ste viacerí, to je taká kokotina, ako to, že ty si urobil psychotesty a vlastníš zbrojný preukaz. Lebo keď sa mi potvrdia tie informácie, že to naozaj tak je, tak veľmi začnem uvažovať nad tým, že vstúpim do politiky a zakážem takýmto tylinom nosiť gumipušky. Teraz tomu ďalšiemu príspevku tam, že sa nevoláš Marek. Mne je jedno, že či si dal vybaviť znova svoje meno, jaké máš v národnom liste, Martin. Mne to je úplne jedno. Alebo Marek. Pre mňa stále budeš rovnaký kokot, jak si bol aj predtým. Na jednej strane chápem, že pod svojím menom, ktoré máš, Marek Januch, si už tak trocha známy po celé Považskej Bystrice a blízkom aj ďalekom okolí a vďaka týmto videám budeš známejší ešte viac, že musíš niečo urobiť, aby si nebol až taký známy. No brácho, v prvom rade by stačilo, keby si sa stratil z internetu, prestal otravovať ľudí a najlepšie by bolo, keby si dal nasadiť zvieracú kazajku a dať sa zavrieť tam, kam patríš. Marek, ja len chcem, aby si uvedomil jednu základnú a dôležitú vec.
Pokým ty neprestaneš robiť kokotiny, tak ja na teba neprestanem robiť videá. Chceš, aby som tie videá stiahol? Aby som ti nekazil reputáciu? Aj keď si ju dojebal celkom sám. Tak prosím, moje podmienky stále platia. Lenže ty si to nepochopil. A úprimne, nič iné som ani nečakal. Lebo ty si sa hneď ohrádzal toho, že ty máš kopu tých ľudí v bloku alebo oni teba. Ale však to je jedno, či ťa majú v bloku alebo nemajú v bloku. Podľa teba alebo podľa toho, jak píšeš s tou svojou schizofrenou hlavou, nemáš prístup na YouTube kanál, ale videá tam dávať môžeš. Aj komentáre a príspevky, čo je veľmi, ale veľmi zaujímavé. Komentáre dobre, ale tie príspevky a videá, čo je trošku zaujímavé, ale budiš. Možno ti to zožere nejaké 6-ročné dieťa, ktoré ešte na internete nebolo, s YouTubeom nemá svoje skúsenosti, to ti to možno zožere. Ale ja nie. Starky, stačí, keď natočíš krásne video so svojím ksichtom a pekne krásne všetkým takto ich začneš menovať a začneš sa ospravedlňovať a tak ďalej. A prestaneš vypisovať kokotiny a otravovať ľudí. Toto splníš, ja prestanem a zabudnem na to, že nejaký Marek Januch existuje a prestanem točiť každé jedno video. A všetky ich vymažem. Prisahám. Ale ako náhle sa dozviem, že si znova natočil nejaké video, znova otravoval ľudí a vypisoval kokotiny, znova odrbával, znova klamal, znova roznášal kokotiny, tak už takýto slušný nebudem. Dam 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 dam. Poďme sa zahrať ako malé deti. Bum! Čakáš snáď pusinku a kvety. Vítaj v mojom svete, ty chyba vo vývoji. Divoký západ, indiáni a kouboji. Vieš, to som tvojim desivým snom. One time, next time. Cítiš ten zlom? Máš odvahu za mi vyhrážať? Hráš sa na frajera, chceš vyhrávať, vymeň konečne dílera. Marek, Marty, Marťo, je mi jedno koľko máš mien. Janu, Hunda, Panda, vlečie za sebou hovná. To je tvoj deň. Stále si myslíš, že nič neviem. Slovensko maličké, tragické, patetické. No a čo? Mamička zaplatila, No a čo? informátora si nekúpila. Chceš zahrať na gangstra? Tu máš ísť priamo z ulice. Vyrizi to navždy do tej tvojej tupej palice. Tu vec na krku máš na to, aby si ju použil. Nie na okrasu, nič si sa nenaučil. Bum, bum, kruté kolo, trápny zápas. Môžeš meniť meno, kým ti dojde dig a hlas. Všetky svoje sračky postupne zješ. Do rána vás vyserem 10. Už si to zistil, už to vieš. Stará škola, život na hrane. Rozkopem, rozbijem. Na čo mi ukazuješ tie hrdzavé zbrane? Kokot, žebrák, zasran malý. Marek, Marty, Marťo, je mi jedno koľko máš mien. Janu, Bunda, Panda, vlečie za sebou hovná. To je tvoj deň. Stále si myslíš, že nič neviem. Slovensko maličké, tragické, patetické. No a čo? Mamička zaplatila, No a čo? informátora si nekúpila. Chceš zahrať na gangstra? Tu máš ísť priamo z ulice. Vyrizi to navždy do tej tvojej tupej palice. Tu vec na krku máš na to, aby si ju použil. Nie na okrasu, nič si sa nenaučil. Bum, bum, kruté kolo, trápny zápas. Môžeš meniť meno, kým ti dojde dig a hlas. Všetky svoje sračky postupne zješ. Do rána vás vyserem 10. Už si to zistil, už to vieš. Stojíš na ich, chceš to stredko, dospelé telo, tupé decko. Mažeš príspevky rýchlo, história zostáva a prehovorí. Podmienky vieš, plň sľuby, kým ťa to nebolí.